Začínal som doma pri otcovi. Chodievali sme spolu ku Turcu na vrbové prútie. Veľmi som mu pri robote nepomáhal, akurát som sa na neho pozeral, čo ma dneska veľmi mrzí, pretože keď som začal ja robiť, tak jeho už bohužiaľ nebolo. Dá sa povedať, že takých 25 rokov pred koncom môjho pracovného obdobia, pred dôchodkom, tak už som začal trošku teda aj pliesť nejaké tie prvé košíky. A začínal som jednoznačne s prútim, s vrbovým prútim, živým prútim, ktoré bolo v kvore, a postupne som sa dostal teda k úplne iným materiálom: slama, ihličie, skorocel, levandula, korienky, borovice, no a postupne som sa vypracoval, myslím si, že k celkom pekným a hodnotným ako kreáciám. No, celkové, ak by som mohol povedať, čo ma teda kreovalo, tak najprv to bola aktivita v rudníku a to boli nevšedné podoby prútia. A tam som sa dá povedať, že som sa narodil ako košikár. Prišla, už neviem od koho, tá myšlienka založiť Združenie košikárov Slovenska. A myslím si, že sme sa tam zišli teda partia excelentných košikárov, ktorí stále nejakým spôsobom rastú a stále nás aj pribúda. Nie sme rivali, nesúťažíme medzi sebou, odovzdáme si úplne každú skúsenosť. Postupne som sa dostal vlastne aj ku kurzom a k lektorskej činnosti. Úľu ma oslovil, no a začali sme robiť slamenú, okrúhlu a oválnu ošietku. Tak to muselo mať samozrejme nejaké kritériá, spĺňať nejaké kvality. Toto remeslo si vyžaduje trpezlivosť, to je najdôležitejšia. Trpezlivosť a lásku, to k tomu musí človek zahoreť. Z tohto sa nedá totiž to vyžiť. Ani jeden výrobok nedá sa zopakovať. Každý je, dá sa povedať, originál. Ja proste sa snažím urobiť veci tak, aby potešili toho obdarovaného alebo toho, kto si to kúpi, a aby mu to robilo radosť. Každému poviem, keď odo mňa dostane niečo, nech vám to urobí radosť. Do toho sa dáva srdce.